Ahoj, som tepelné čerpadlo AUX. Spoznaj moje vnútro, srdce modernej vykurovacej technológie. Dnes ťa pozývam objaviť tajomstvá, ktoré ma robia výnimočným. Som skonštruovaný z dvoch kľúčových prvkov. Elegantne navrhnutej vonkajšej jednotky, ktorá odoberá teplo zvonku pre tvoj domov, a hydroboxu, ktorý toto teplo odovzdáva do systému ústredného kúrenia. Som symbolom inovácií a efektivity. Prečo som taký výkonný? Odpoveď spočíva vo vysokokvalitných komponentoch, ktoré vybrali najlepší inžinieri z celého sveta. Moje srdce bije vďaka pokročilým kompresorom od spoločností Panasonic alebo GMCC, jedných z najväčších a najosvedčenejších výrobcov kompresorov. Som vybavený výkonným výmenníkom tepla a tichým ventilátorom, ktoré zabezpečujú bezkonkurenčnú efektivitu. Môj inteligentný elektronický expanzný ventil presne reguluje prietok chladiva, čím zaručuje optimálny výkon. Navyše, vďaka štvorcestnému ventilu dokážem nielen vykurovať, ale aj chladiť tvoje miestnosti. V hydroboxe mám doskový výmenník od známej a uznávanej spoločnosti Danfoss pre maximálnu účinnosť, prietokový senzor, ktorý zabraňuje nedostatku prúdenia vody a spoľahlivé vstavané obehové čerpadlo s invertorom. Moje výhrevné telesá s výkonom 9 kW zabezpečia pohodlie aj v extrémne nízkych teplotách. Celý systém je riadený pokročilou elektronikou. Ovládanie je jednoduché a intuitívne vďaka elegantnému ovládaču, ktorý umožňuje komunikáciu v rôznych jazykoch. Okrem iného aj maďarský a český. Objav tepelné čerpadlo AUX, tvoj zdroj tepla, ktorý posúva pohodlie domova do novej éry elegancie a technologickej dokonalosti. Zisti viac na klimapreTeba.sk alebo KPT.cz.